Školstvo nie je práve tá oblasť, ktorej sa nejak tradične venujem, ale školstvo, ako aj mnohé iné otázky, sú takisto aj o peniazoch. A problémy, ktorými školstvo čelí, sú tiež samozrejme veľmi závislé od ekonomickej situácie a od peňazí. Koľko sa do školstva dávajú, aké priority, ktorá vláda dá, na ktoré oblasti a či školstvo je alebo nie je prioritou. Asi ťažko by sme našli vládu, ktorá povedala, že školstvo nie je prioritou. Ale je jasný rozdiel, keď sa pozeráme na jednotlivé praktické kroky jednotlivých vlád, sa pozrieme ďalej do minulosti, ktoré rôznym spôsobom k tomuto problému aj reálne pristupovali. Nechcel by som určite ale povedať, že ktorákoľvek z vlád, čítanie tých, ktoré boli pravicové, prijala úžasne dobrý prístup, že nemáme spoluzodpovednosť za ten stav v školstve, ktorý sa dnes nachádza. Áno, je to tak, treba si to priznať, napriek tomu, že sme si neustále uvedomovali vysokú dôležitosť vzdelanosti, vysokú dôležitosť školstva a jeho rozvoja, tie iné problémy ekonomiky, ktorú bolo treba stavať na nohy, spravidla vždy boli prvé na rade, ktoré sa riešili a to školstvo nedostalo asi až toľko, koľko by možno potrebovalo. Napriek tomu tie rozdiely sú tu jasne viditeľné. Zatiaľ sa spravidla hovorí len o tom nedávnom období. Vedie sa polemika, či za pána Jurzicu, ktorý mal naozaj minimum času, rok aj trošku, sa do školstva dalo viac ako teraz, málo, či 5%, alebo to nebolo 5%. Ale poďme trošku hlbšie do minulosti, keď toho času bolo viac. V rokoch 2002 až 2006 tu bola druhá Dzurindová vláda a ja som bol ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny. Aj keď školstvo samozrejme je iný rezort, ale do môjho rezortu spadala úloha zreformovať odmeňovanie vo verejnej službe. A to sa aj udialo v roku 2004 a od roku 2005, až sa dobre pamätám, začal platiť nový systém odmeňovania vo verejnej službe, ktorý zahŕňal aj učiteľov. A práve vďaka týmto krokom sa vtedy učiteľom zdvihol priemerný plat, keď zoberieme rok 2002 k roku 2006, o 41%. Je to presne vypočítané, môžete si to overiť a keď chcete, poviem vám k tomu aj absolútne čísla. Tento nový systém samozrejme neskončil spolu s touto vládou, ale fungoval a prinášal to dvíhanie platu, ten systém, ktorý bol zavedený, aj počas prvej Ficovej vlády. A preto časť toho percenta, ktoré mnohokrát sa hovorí, koľko bolo zvýšené za prvej Ficovej vlády, prináleží práve tejto reforme. Reforme, ktorá zmenila systém odmeňovania vo verejnej službe a mimochodom, aj keď to nesúvisí priamo nijako s učiteľmi, vtedy sme zahrnuli do tejto tabuľky prvý raz v histórii aj platy duchovných, ktoré dovtedy boli niekde úplne na okraji záujmu a úplne smiešné almužny to boli a vždy sa na nich zabúdalo. My sme ich zaradili do systému platov vo verejnej službe s pravidelnou valorizáciou, tak ako každý iný. Pamätám sa tiež na rokovania s odborármi, keďže sa tu vraj kto a ako rokoval s odborármi. No my sme rokovali s odborármi a vtedajší šéf odborov, pán Gašperan, sa pamätám, ako mi povedal a verejne to povedal a deklaroval to a charakterizoval tieto rokovania ako dobré, korektné a férové. Až sa dobre pamätám, zvyšovali sme vtedy tarifu popri tej reforme, ktorú som spomínal, 8%. Takže aj keď možno to mohlo byť ešte lepšie, ale je tu vidieť prístup, je tu vidieť, že to bola pre nás priorita a že sme naozaj považovali za veľmi vážnu túto oblasť, ktorú treba neustále posúvať dopredu. Dnes počúvame zo strany vlády
a pána premiéra predovšetkým, že síce uznáva, že tie platy v školstve sú nízke, ale jednoducho nedá sa. Že on by aj chcel, ale nedá sa. Pripomeniem tie známe vety, ktoré sme všetci mali možnosť vidieť z televíznych obrazoviek, kde nič nie je, ani smrť neberie. Skúste vytrhnúť z dlane chlp a podobne. A z toho sa odvíja to dnes rozpočte schválené maximálne 5%. Ale je to naozaj tak, že tie peniaze nie sú? Alebo je to tak, že peniaze sa mnohokrát na rôznych miestach využívajú zle, neefektívne a vo mnoho väčšom rozsahu, ako by bolo potrebné na zvýšenie platov učiteľov, sa nielenže používajú nerozumne, ale používajú sa škodlivým spôsobom. Spôsobom, ktorý komplikuje budúcnosť a ktorý zvýrazňuje problémy aj v školstve, alebo mnohokrát práve v školstve. Pretože keby sme tu mali situáciu, že naozaj sú vyčerpané všetky možnosti, že všetky prostriedky, ktoré má štátny rozpočet, sú používané racionálne a rozumne, že už naozaj nikde nie je, kde by sa dala nájsť rezerva, nepoviem ani slovo. Pridám sa tiež k tým puristom rozpočtovým, ktorí povedia, no je ťažká doba, nedá sa. Ale nie je to tak. A my sme na to poukazovali pri rozprave o štátnom rozpočte viackrát, že tu tie rezervy sú. Poukazovali sme na viaceré možnosti, ktoré by túto potrebu naplňali. Spomeniem možno práve tú najviac do očí bijúcu, ktorá je najčerstvejšia, a to je tie nešťastné arbitráže, ktorými je Slovenská republika vystavená a ktoré budú pribúdať. Ten nešťastný nápad na kúpu alebo zoštátnenie zdravotných poisťovní, ktoré bude stáť stovky miliónov a neprinesie to nič, okrem dobrého kšeftu pre pár vyvolených. Spomeniem napríklad tie spomínané rozdávanie stimulov alebo rozdávanie dotácií pre spriaznené podnikateľské skupiny, výstavbu nových budov v čase krízy, aj keď budov máme požehnanie a určite to nie je tá najväčšia priorita, ktorú by sme potrebovali. Ale spomeniem aj to, čo sme v tejto snemovni viackrát navrhovali, už vo forme konkrétneho zákona, a ktoré dokumentuje to, ako škodlivo sa niekedy prostriedky využívajú. A to je ozdravenie a nastavenie na múdre používanie prostriedkov v oblasti sociálnej, v oblasti sociálnych zákonov. Mali sme tu viackrát zákony, ktoré sa snažili urobiť v tomto poriadok a ktorých schválením by štát a štátny rozpočet získal 50 až 100 miliónov eur, čo by bohate pokrylo problémy, alebo bohate by pokrylo potrebu zvýšenia platov na požadovanú úroveň. Tieto návrhy boli odmietnuté, ale o to by ani tak možno nešlo, ale najhoršie je, že práve vďaka takto nastavenému sociálnemu systému sa dnes učitelia boria s problémom, že žiačky v 8. 9. triede sú tehotné a považujú za pomalý handicap, keď tehotné nie sú, pretože sú k tomu motivované sociálnym systémom. Tolerujeme protiústavný stav z hľadiska systému dávok, ktorý tu bol viackrát kritizovaný. A preto sa musím spýtať, naozaj si myslíte, že by nebolo lepšie, keby tieto peniaze, ktoré sú vodou na mlyn negatívnych javov v našej spoločnosti, ktoré sa asi nikomu nepáčia, boli radšej použité na platy učiteľov, ktorí sa s týmito problémami boria?